Dnes potrebujeme prejsť záležitosti, ktoré sa týkajú správneho začatia šprintu. Najskôr spravím prezentáciu o tom, že ako vôbec má vyzerať dobrý product backlog. Ten by ste mali mať samozrejme predtým, než ten šprint začne, dobre nachystaný. Potom si povieme niečo o tom, ako ten šprint naozaj začať, kde bude teda hlavnou súčasťou našich otázok to odhadovanie. Čiže na začiatok si možno trošku zopakujme, respektíve povedzme si, či vôbec zrozumieme nejakým základným pojmom. Čiže keď poviem product backlog, čo to je? Úlohy, ktoré sú pripravené na vykonanie. Nejaký iný názor? Všetky súčasti, ktoré by mal mať produkt. Tak, s tým by som súhlasil. Čiže zoznam v podstate súčasti toho vášho produktu. To je product backlog. User story. To je čo? Jedna myšlienka, ktorú by mal spĺňať projekt. Slovo myšlienka, keby sme chceli nahradiť niečím lepším, čo by to mohlo byť? Požiadavka. Áno, funkčná požiadavka. A task v tomto našom poňatí alebo úloha je čo? Kus práce, dobre. A teraz ma zaujíma, aký je vzťah medzi taskom a user story. User story sa skladá z taskov, výborne. Dobre, čiže máme niečo takéto, product backlog, ten je dlhý, zoradený podľa našich priorít. Z neho potom budeme vyberať vždy do šprintu nejakú časť, nejakých pár tých user stories. Tie potom budeme rozbíjať na úlohy. No a to sú vlastne tie pojmy, ktoré by ste teraz už mali ovládať. Som rád, že ste reagovali. Teraz, nejaký príklad. Bol už aj minulá, ale pre zopakovanie. Taká user story môže vyzerať napríklad takto. Ako zákazník chcem vložiť produkt do košíka, aby som si ho neskôr mohol kúpiť. Môže sa skladať z X taskov. Záleží na vás v tom týme, ako to budete deliť. Hej? Čiže nejaký tým to môže spraviť takto, ako to tu dám, iný to môže spraviť inak. Hej? Tá granularita je čisto na vás. Môžete ich tam mať 20, môžete tam mať aj 2. Nie je problém. Dokonca nemusíte mať žiadne, ak tá storka je veľmi jednoduchá. Čiže napríklad pridať na frontende nejaké tlačidlo, vytvoriť API call, vytvoriť z databáze nejakú tabulku, otestovať to, urobiť code review, nasadiť a tak ďalej. Dobre. Teraz dôležitejšia otázka. To bolo len tak na zahriate, že čo by mala user story splňať, aby ste boli vy ako tým ochotní ju vyvíjať? To je teraz otázka na vás a úplne z fleku sa na to odpovedať nedá, čiže dáme si teraz 2 minúty. Poprosím vás v tímoch, normálne dajte, že zoznam kritérií, ktoré vy by ste chceli od user storky, niečo takéhoto, aby o nej bolo známe, predtým, než sa pustíte do toho vyvíjania tej storky. Nech sa páči, 2 minúty. OK. Skúste sa posadiť. Tak zaujímalo by ma, na čo ste prišli. Tak jak vidíme na tom slajde, že mali by sme mať jasne definované, že pre koho to ideme robiť, čo s tým bude robiť a na čom to je. Dobre, čiže malo by to mať asi takúto štruktúru. Hej. Tieto tri veci by mali byť známe. Čo ďalej? Prosím vás, hlásme sa, aby sme sa neprekrikovali. Opis toho use case-u, akože nejaký scenár predpokladám, aj s chybovými scenármi, no, to znie veľmi dobre. Čo ďalej? Musí byť jasne zadefinovaná. Musí byť jasne zadefinovaná. Nie tak, že kedy si chcem ísť na mesiac. Dobre, skúste to nejako inak. Čo to znamená jednoznačne zadefinovaná? Takže keď idem za
Jasné. Čiže aby som sa nemusel nikoho už pýtať, to znie veľmi dobre. Čiže mať akceptačné kritériá, aby som vedel overiť, či sa to fakt splnilo. Vzadu sa ešte niekto hlásil? Nikto? Ešte niečo? Toto bolo všetko dobre. Toto bolo všetko zatiaľ dosť dobre. OK. Je jasné, že nejaké kritériá tam byť musia. Hej. Určite sa tu nenájde nikto, kto by si povedal, a však ja si poradím s hocičím. No, áno, všetci sme hrdinovia, ale nie až takí. Tie pravidlá, respektíve tie kritériá, ktoré by mala každá user story splňať, by ste si mali v týme explicitne definovať. Čiže nielen si byť vedomý, že nejaké musia existovať, ale vy ich máte mať normálne, že spísané, mať zoznam vecí, ktoré musí každá storka, skôr než si ju zoberiete na riešenie, spĺňať. Tento zoznam sa volá Definition of Ready. Toto si prosím vás zapíšte, tento pojem. Je to jeden z tých artefaktov, ktoré budete to potrebovať vo vašej dokumentácii a mali by ste sa ním riadiť. To, čo si do toho Definition of Ready napíšete, záleží na vás. Ale je zo pár, by som povedal, dobrých vecí, ktoré by sa tam hodilo mať. V agilných projektoch sa napríklad definujú takéto. Že to má byť testable, teda testovateľné. Tá story by sa mala dať otestovať, či bola splnená. Čiže to sú tie akceptačné kritériá, mali by existovať. Mala by byť dostatočne malá. Čím menšie sú tie požiadavky, myslím teda v zmysle toho, že koľko je s tým práce, tým ľahšie sa s nimi manipuluje, rýchlejšie sa dokončia, ľahšie viete trackovať progres, ktorý máte, ľahšie sa odhaduje, a s tým súvisí ďalšia vlastnosť, že malo by byť odhadnutelné, ako koľko úsilia s tým bude spojené. To znamená napríklad, keď budete mať nejakú story, a vy naozaj nebudete vedieť odhadnúť, že koľko nám bude trvať, pretože to je moc veľká. No dobre, čiže musí byť odhadnutelná. Ďalej, musí byť, že valuable, to znamená, že musí mať pre toho zákazníka nejaký prínos. Nikdy v tom backlogu nechcete mať niečo, čo je tam len tak pre parádu, že nič to neprináša tomu zákazníkovi. Ono, teoreticky by sa to tam ani nemalo dostať, lebo pôvodcom toho backlogu je vlastne ten zákazník. No ale vy ako tým, keď budete potom neskôr ten backlog doplňať, upravovať, tak možno, že budete mať tendenciu tam niečo takéto pichnúť. Musí každá z tých storiek mať nejakú hodnotu. Mala by tá storka byť, že negotiable, to znamená, že do poslednej chvíle, než ju zoberiete do šprintu, by sa mala dať meniť. To súvisí aj s tým, že by mala byť nezávislá od ostatných. Hej? Čiže nemalo by záležať na tom, že v akom sa tam vyskytujú poradí, lebo vy keď to poradie budete chcieť zmeniť, tak malo by sa to dať spraviť. A týchto 6 vecí sa označuje akronymom INVEST, hej, podľa tých začínajúcich písmen, a akože prakticky každý agilný projekt ich v nejakom zmysle vyžaduje. Týchto 6 vecí ale je pomerne abstraktných, high level, v skutočnosti sa prejavia v takých vlastnostiach napríklad, že tá story má podrobný opis. Podrobný opis neznamená len tá triáda, že kto, čo a prečo. Podrobný opis to môže byť, že niekoľko odstavcov textu alebo štrukturovaného textu, nejaké tie scenáre a chybové scenáre a tak ďalej. A to, ak máte, tak väčšinou je to oveľa konkrétnejšie opísané. Z pravidla chcete dodržovať nejaké menné konvencie. A to je to napríklad, že kto, čo, prečo. A story by mohla mať nakreslené obrazovky, skôr než sa do toho idete pustiť. Nakreslenie obrazovky dosť výrazne pomáha tomu, aby ste sa napríklad ujednotili, že myslíte naozaj to isté. Story by mala mať rozpísaný scenár, kvázi teda nejaký use case. A mali by byť známe výkonnostné kritériá na ten scenár, teda že OK, ten request by nemal trvať 10 sekúnd.
to môžete uviesť tiež. No a zároveň sa to prejavuje tým, že každý v tom týme by tej story mal rozumieť rovnako. Čiže ak sa bavíme o jednoznačnosti, tak to znamená presne toto, že nie je tam viacero možných výkladov. A možno, že sa vám to stane aj vo vašom týme, že bude niečo niekde napísané, ono to bude vyzerať aj celkom jasne a potom sa nájde niekto, kto to pochopí inak, urobí to podľa toho, bude to spĺňať to, čo je tam napísané, ale predsa len to bude niečo iné, čo zákazník myslel, alebo čo mysleli ostatní členovia týmu. Čiže radšej opisovať viac, než menej. A teraz, pokiaľ tie kritériá budete mať moc voľné, čo môžete mať, hej, lebo akože nechcete sa tak zväzovať, tak je dosť možné, že vás budú čakať nepríjemné prekvapenia typu, ktoré som povedal. Hej. Toto tu je mimochodom klasická malba, olej na plátne, boj so scope creepom. Hej. A pokiaľ budete tie kritériá mať príliš striktné, tak zase sa dostanete do situácie, že budete mať dlhé tie stretnutia. Pretože budete na nich tráviť veľa času s tým, aby sa každá tá storka dostala do toho stavu, že ich bude spĺňať. Čiže potreba tam nájsť nejaký balanc. Nejak ak nepoznáte classical art memes, hej, a engineering memes, hej, v tejto súvislosti, tak vygooglíte. No, a v tých našich tímákoch ten svet nie je vždy úplne ideálny a nie každý backlog item, ktorý teda v tom backlogu máte, je naozaj user story, teda taký akože plnokrvný prípad použitia označujúci nejaký kus funkcionality, ktorý potom chcete pridať do toho softveru. A samozrejme, najmä také by ste tam chceli mať, teda iba funkčné požiadavky, akurát, že zistíte rýchlo a hlavne na začiatku projektu, že potrebujete nejaké iné typy, napríklad, že infraštruktúrnu story, teda, že potrebujete napríklad si urobiť skelet tej aplikácie alebo niečo zrefaktorovať. A chcete to mať, povedzme, ako samostatný backlog item, pretože jednoducho nechcete to mať skryté v nejakej funkčnej požiadavke, povedzme, prvej. Takí puristi, hej, skramoví alebo agilní by povedali, že nie, toto nie je prípustné, môžu byť iba user storky a ostatné proste musia, ostatné úlohy musia byť skryté v tých user storkách. Akurát, že v našich podmienkach, kde je relatívne málo času, ktorý môžete venovať tomu týmaku počas týždňa, toto nie je veľmi praktické. Preto je prípustné, že si zavediete viacero typov týchto storiek, napríklad user story, alebo infrastructure story, alebo management story, to môže byť niečo také, že idete robiť dokumentáciu, nejakú takú, akože, že budete zostavovať, hej? Že budete spisovať nejakú metodiku, že si idete rozbehať continuous integration a podobne. Alebo tam môžete mať ešte nejaký ďalší typ, hej, na ostatné veci, čo ja viem, vytvorenie toho tímového webu, čo je teraz aktuálne. Čiže môžete mať viacero typov, ale dajte si pozor potom na kritériá splnenia týchto úloh. Hej. Pri tom prvom type je to jasné. Hej, proste kritériom je v prvom rade fungujúci softver. Ide to, máte body. Nejde to, fail. Hej. No a pri týchto ostatných je to také ťažšie. Hej? Lebo Fero možno akože naprogramoval skelet tej aplikácie, ale nedá sa úplne dobre vyhodnotiť, že či to funguje alebo nie. Hej? Tam môže byť kopec nedostatkov, či vy musíte mať nejaké iné mechanizmy potom, ako to vyhodnocovať. A často budú tie storky dosť veľké. Keď sú veľké, nebudú sa vám zmestiť do tých šprintov, budete s nimi mať problémy, vtedy existuje ďalšia finta, ktorá sa dá použiť. Môžete rozlišovať takzvanú fidelitu, alebo vernosť. A môžete prototypovať. To znamená, že keď mám nejakú veľkú story, o ktorej viem, že bude s ňou veľa práce a veľa rizík, tak ja si najskôr ju môžem draftnúť ako low fidelity prototyp papierový, nie? Že sa iba načmara tá obrazovka. To urobím v jednom šprinte. A v ďalšom šprinte sa pustím do kompletnej implementácie. Toto je, že úplne prípustné, ak viete, že vás to
že vás to čaká, že nejaká story je moc veľká, kľudne to môžete takto rozdeliť. Hej. A obidve z tých vecí sa dajú na konci vyhodnotiť. Aj ten papierový prototyp vy viete otestovať nejakého vlastnosti. Minimálne sa na to vie pozrieť ten product owner a povedať, že toto vyzerá dobre, toto prerobte a tak ďalej. Ešte aj vy budete radi, pretože tie papierové prototypy sa samozrejme prerábajú oveľa jednoduchšie. Teraz, obsiahlejšie backlogy, také, kde už je proste tých storiek pár desiatok, sa oplatí trošičku organizovať. Čiže nechcete mať iba flat zoznam tých storiek, ale oplatí sa ich organizovať do takých väčších celkov, ktorým sa hovorí, že epiky, to sú také väčšie kusy funkcionality, prípadne tie sa ešte dajú organizovať do tém, čo už ani len nie sú kusy funkcionality, to je vyslovene, že téma. Dám asi príklad, niečo také to môže byť. Hej. Predstavte si, že témou je, že ideme zvyšovať návštevnosť našej stránky a v rámci tej témy máme dva epiky. Jeden je, že ideme pridať nejakú videosekciu, povedzme, že to je novinová stránka alebo niečo také. Druhý epik je, že ideme zlepšiť login tej stránky. No a vnútri je potom niekoľko user storiek. Tuto napríklad by mohla byť nejaká taká, že aby ten login dával nejaký dobrý feedback. Čiže tu na toto user story, to už je dosť veľmi konkrétna vec. Hej, to už sa do toho šprintu zmestí. Zatiaľ, čo ten epik sa do ňoho už zmestiť nemusí. Hej. Tam je pointa tá, že tie epiky môže mať počas viacerých šprintov. User story by sa vám mala zmestiť do jedného. Hej. Tu by ste nemali akože v žiadnom prípade plánovať, že na viac šprintov alebo niečo také. Ak máte také nutkanie, musíte to nejako rozbiť. Dobre, teraz ten backlog, on vzniká z iniciatívy product ownera v prvom rade, teda vášho vedúceho. Ale vy ako tím by ste sa mali podieľať na údržbe toho backlogu. Backlog nestačí vytvoriť raz, treba sa o ňo starať. Pravidelne sa treba o ňo starať. Prakticky každý týždeň, každý druhý týždeň je dobrá príležitosť, hlavne uprostred sprintu, to robiť. Treba sa jednoducho na ten backlog kolektívne pozrieť a začať ho česať. Tomu sa hovorí, že backlog grooming, nejaké také čistenie, opatera o ten backlog. Môže mať v princípe tri časti. Jedna je taká, že to prioritizujete, že prehadzujete, rozhodujete, že či niečo nemusí ísť skôr, tak ďalej. Možno, že nejaké storky sa po ceste doplňajú, lebo sa niečo zistí. Príklad, už 4 týždne ste niečo vyvíjali, máte to nasadené, začali to ľudia používať a vy ste pri tom používaní zistili, že ups, že potrebujeme tu takúto funkciu nejakú, alebo potrebujeme fixnúť nejaký bug, hej, alebo usability issue. Tak to pichnete do toho backlogu a posuniete to aj pomerne vysoko, aby sa to pri najbližšom šprinte urobilo. Hej. Čiže normálne doplňate nové storky, prípadne vyhadzujete také, ktoré už nie sú aktuálne. A potom robíte ešte jednu dôležitú vec, že odhadujete. Odhadujete ich náročnosť. O tom bude potom ďalšia prezentácia. 5 až 10% času by ste mali venovať starostlivosti o váš backlog. Hej. 5 až 10% času, ktorý venujete týmáku, to nie je úplne málo. Hej. Je to strašne dôležité, pretože v skutočnosti ten backlog je pre vás špecifikácia. Ten backlog vám diktuje, čo idete robiť. A už viete, teda z iných predmetov, že keď máte zlú špecku, tak proste celý výsledok bude zlý. Takže tých 5 až 10% je celkom, by som povedal, že dobrá investícia. Dobre, tu sú nejaké dve videá, ktoré vás poprosím pred spaním pozrieť. A takto teraz otázka. Kto už ten šprint otvoril? Ktorý tím? OK. Možno, že ste nešli úplne takto, alebo nemáte to v takom stave, možno, že áno. Vôbec nevadí. Ostatní predpokladám, že budú otvárať tento týždeň, prípadne začiatok ďalšieho. Niekde to takto vyšlo. Prosím vás, pozrite si ešte znova potom tú prezentáciu predtým. Refrešnite si. Dobre, sú teraz k backlogu nejaké otázky? Máte nejaké otázky? Kľudne sa pýtajte. Verím, že každý tým už nejaký backlog má.
Očakávam, že v ňom bude už aj dosť itemov. Niekoľko desiatok možno. Možno, že nie. Možno, že tam je toho málo. V takom prípade by ste mali ďalej pracovať, aby sa vám trošku naplnil. Možno, že bude treba sekať. Tak ďalej. Dobre, pracujte na tom. OK. Ak nie sú otázky k backlogu, prejdem... Nie sú? Dobre. Prejdeme na odhadovanie. Mimochodom, tú starostlivosť o backlog môžete robiť hocikedy. Je to akože mimo šprintová aktivita. Teraz sa dostanem už vlastne k organizácii šprintu. Ja dnes poviem o tom, ako sa šprint má začať. Budúci týždeň budem hovoriť o tom, ako by ste mali pri tom šprinte postupovať. O dva týždne sa potom pozrieme na to, že čo robiť pri uzatváraní šprintu. Teraz, verím, že nie ste závislí od toho, čo vám tu hovorím. Vaši vedúci by vás aj bez týchto prezentácií mali nejako viesť. Ale napriek tomu sledujte, hej, čo vám tu budem hovoriť, aby ste potom aplikovali, prípadne si to skonfrontovali s vlastnou skúsenosťou. Dobre, čiže, ako robiť začiatok šprintu? Začiatok šprintu bude vždy prebiehať na spoločnom stretnutí s vedúcim, kde máte v princípe dve úlohy v tejto súvislosti. Prvá je, že rozhodnúť, čo všetko sa v tom nasledujúcom šprinte bude riešiť, teda aké user stories, a potom dohodnúť si rozdelenie úloh. To znamená, na tom stretnutí sa vy dohodnete, ktoré user storky zoberiete z toho vrchu toho product backlogu do najbližšieho šprintu. Keď sa rozhodnete, tak potom si to porozsekáte na tie úlohy a optimálne by ste si ich potom mali ešte tak nejak akože medzi sebou rozdistribuovať, aby sa vedelo, že čo kto bude robiť. Opäť, pri normálnom skrame alebo aj iných agilných metodológiách je to tak, že si tým tie úlohy ťahá vtedy, keď má na to čas, respektíve keď nejaký člen týmu nemá čo robiť, tak príde a potiahne si ďalšiu úlohu. A vy takto celkom zrejme fungovať nebudete môcť, budete to musieť trošičku dopredu plánovať, lebo každý má ten čas inokedy a vy by ste mali zvažovať, či si nebudete akože zbytočne na seba čakať alebo nejakým iným spôsobom sa blokovať. Dobre. To rozdeľovanie úloh je naozaj na vás ako na týme. Niektorí na to pôjdete tak, že to budete naozaj jemne sekať, iní tam toho budete mať viac, respektíve väčšie kusy. A to je teraz úplne na vás. Kľudne to začnite robiť, ako vám srdce káže. O 2-3 šprinty sa uvidí, že či to robíte dobre. Lebo keď to budete robiť zle, tak to sa prejaví na tom, že nebudete stíhať dokončovať úlohy. A potom to zmeníte. Teraz sa ale chcem sústrediť nie na to rozdeľovanie úloh, ale na otázku, že koľko vlastne zobrať tých user storiek do jedného šprintu. No a na to, aby ste na toto vedeli odpovedať, tak vy v princípe potrebujete nejaký odhad náročnosti na každú jednu z týchto vecí. Čiže určiť nejaké náročnosti tých storiek alebo príbehov a suma tých náročností by mala byť menšia alebo rovná niečomu, čomu hovoríme velocity, čo je rýchlosť, ako vy idete. Čiže vaša nejaká kapacita, schopnosť dodať za ten šprint nejaký objem tej funkcionality. Tu velocity teraz ešte neviete, lebo ste ešte nezažili žiaden šprint ukončený. Ale po prvom ukončenom šprinte budete mať predstavu, že koľko toho viete zmáknuť. No a potom vlastne každý ďalší šprint už budete podľa toho, priraďovať. Postupne sa vám tá rýchlosť bude zväčšovať, lebo budete si na seba viacej zvykať, lepšie sa naučíte tú technológiu, v ktorej robíte a celkovo akože sa zdokonalíte. Čiže tá velocity bude mať potom tendenciu stúpať. Čiže ten postup toho otvorenia šprintu bude taký, že ohodnotíte tie príbehy na vrchu product backlogu, rozhodnete, koľko si ich zoberiete do šprintu, rozdelíte príbehy na úlohy a dohodnete si, kto bude na čom pracovať. Všetko toto priebežne budete zaznamenávať do vášho nástroja na management úloh. Čiže do nejakej Jiri, alebo TFS, alebo čokoľvek už používate.
Za každým, keď niečo ohodnotíte, hneď to tam zapíšete. Keď niekomu pridáte úlohu, opäť ho tam označíte. A toto je, na toto je dôležité si zvyknúť. Je dobré, keď budete mať jedného človeka, ktorý bude obsluhovať ten systém počas toho vášho stretnutia. A ideálne ten systém bude zobrazený na tej obrazovke, ktorá je v tej miestnosti k dispozícii, aby všetci videli, čo sa tam deje. A mohli prípadne upozorniť na nejaké chyby. Teraz táto otázka, vlastne kľúčová pre túto prezentáciu. Ako odhadovať úsilie vo vašich, alebo teda našich tímových projektoch? Metód by existovalo veľa. Všelijaké Delphi a ja neviem, expertné odhady a podobne. My tu budeme používať tzv. Planning poker. Ten funguje tak nejak, že v prvom kroku každý člen tímu si preštuduje danú user story. Pozrie sa na ňu, pozrie sa na jej opis, preštuduje si. Potom si každý člen tímu tajne pomyslí odhad náročnosti tej user story. Ten sa vyjadruje nejakým číslom. Ja o chvíľu poviem, že čo to číslo vlastne znamená, ale proste berte to tak, že je to nejaké číslo. Potom ten tím tie odhady naraz zverejní. Čiže každý naraz zverejní ten svoj odhad. Pokiaľ sa všetci zhodnú na tom istom čísle, tak toto číslo sa priradí danej user story a môže sa ísť na ďalšiu story. Pokiaľ sa nezhodnú, tak ten tím začne diskutovať, prečo sa nezhodli. Začne sa skúmať, že OK, Jožo, ty si dal najvyššie hodnotenie, oveľa vyššie než všetci ostatní, že prečo? A Jožo začne hovoriť, no, lebo proste to bude ťažké kvôli tomu, že tuto toľko to veľa obrazoviek treba spraviť, alebo treba rozbehať niečo nové, alebo budeme musieť veľmi prekopávať dátový model, alebo neviem čo všetko. A ostatní si povedia, aha, vlastne máš pravdu. Alebo mu povedia, nie, nemáš pravdu, lebo to vieme urobiť takto a takto. Skrátka, prebehne tam diskusia a potom sa pokračuje krokom 2, teda znova si každý pomyslí ten svoj odhad. Znova ho bachnú na stôl a takto to ide, až kým neprediskutuje ten tím tú story do takej miery, že poprvé všetci pochopia, o čo tam ide a zároveň to akože rozvrtajú tak, že sa ukážu všetky tie kulehy, ktoré ich tam čakajú, plus, mínus. A oni sa nakoniec zhodnú a ten odhad bude aj akože celkom dobrý. Môže to trvať jedno kolo, môže to byť na tri kola, môže to byť aj na 5 kôl kľudne, ale verte či nie, vždy to nakoniec niekam doiteruje. Teraz, poker sa to volá preto, pretože sa pritom používajú takéto karty, na ktorých sú čísla. Teraz, čo tie čísla znamenajú? V princípe môžeme používať dve metódy na to. Prvé sa volajú, že story points a druhé je časové trvanie úloh. Story point, alebo dobre, začnem tým časom, to je také jednoduchšie. Skrátka, predstavte si, že na tých kartičkách je napísané, že koľko hodín to bude trvať. Aj keď hodiny sú v tomto prípade dosť malá jednotka, lebo aj tie najmenšie úlohy z pravidla trvajú niekoľko hodín jednému človeku, čiže môžete si to kľudne predstaviť ako pol dne, alebo to rátať, vo väčších projektoch by ste to rátali v Mendejoch pokojne. Čiže každá kartička znamená nejaký čas, ktorý vy odhadujete, že to bude trvať. To je jedna metóda. Nie je úplne preferovaná, pretože čas nie vždy znamená náročnosť. Niektoré úlohy sú ťažké, nie v zmysle, že by boli intelektuálne náročné, ale sú ťažké kvôli tomu, že proste dlho trvajú. A iné sú naopak intelektuálne náročné, hľadáte nejaký bug, alebo vymýšľate nejakú architektúru, veľa od toho závisí. A samotné vykonanie tej úlohy možno netrvá tak dlho, ale je to náročné. Čiže aby sa táto náročnosť, alebo aj rizikovosť sa do toho teda môže zaradiť. Môžete mať úlohy, ktoré sú jasné, že OK, vieme presne, čo treba spraviť na 5 krokov dopredu. A iné sú také, že no, urobím tento prvý krok a potom sa uvidí. A keď sa uvidí, tak možno sa uvidí to, že hubže toto nevieme spraviť v tejto technológii napríklad. Čiže aby sa toto všetko dalo postihnúť, tak sa vymyslelo niečo, čomu sa hovorí story points. A story points sú oveľa také abstraktnejšie. Jednoducho to je číslo, ktoré vyjadruje náročnosť tej úlohy a snaží sa tak nejak odísť od toho času, že ako dlho tá úloha bude trvať. Ja vás motivujem, vyzývam, aby ste používali tento story points prístup. Hej.
Hoci sú tu aj tými, ktoré to skúšajú s tým časom, môže to fungovať, nemusí. Tie story pointy považujem za v konečnom dôsledku flexibilnejšie. Dobre, teraz, ako sa tie odhady vlastne robia? Robia sa tak, že každá nová user story, ktorá príde na stôl, sa porovnáva už s existujúcimi odhadmi. Dôvod je jednoduchý. My ľudia veľmi dobre vieme porovnávať veci. Hej. Viete veľmi ľahko povedať, či som vyšší alebo nižší ako profesorka. Hej. Ale keby som sa vás pýtal, že aká je moja výška v centimetroch, tak dobre, keby sme tu dali akože crowd, tak to nejako dáte, hej, dokopy, ale akože jednotlivci to proste nevieme, hej, alebo výška tejto auly, hej. Čiže absolútne odhady nám nejdu, porovnávanie nám ide veľmi dobre, vieme ľahko povedať, že či je niečo dvakrát väčšie ako druhé, hej, alebo že či je niečo polovičné, alebo či je niečo trojnásobné, hej. Čiže spôsob, akým sa tu postupuje, je, že už máte nejaké predtým storky ohodnotené a teraz idete zobrať novú a porovnáte, že dobre, je táto storka rovnaká ako táto, alebo väčšia, alebo menšia. No a aby to bolo jednoduchšie, tak sa nepoužívajú všetky možné dostupné hodnoty číselné, ale používa ich sa ich len niekoľko. Používajú sa napríklad tie, ktoré sú tu, že 1, 2, 3, 5, 8, 13, 20. To sú hodnoty z Fibonacciho postupnosti až na tú 20-ku. OK, dobre, to bola 21-tka, že? A dôvod, prečo sa používa Fibonacciho postupnosť, je taký, že pri tých väčších číslach tie rozdiely musia byť väčšie. Lebo aby som sa rozhodoval, že či toto je 18-ka alebo 17-ka, hej, to je akože už skoro jedno. Hej, lebo je to relatívne vysoké číslo. Za to medzi jednotkou a dvojkou, kde je akože ten nominálny rozdiel stále ten istý, tak je akože dosť veľký rozdiel. Teraz, keď vám ten odhad napríklad v hlave vychádza tak, že to je medzi 13-kou a 20-kou, tak ako dilema sa vyrieši veľmi jednoducho, dáte 20-ku. Hej, lebo musíte byť trošku pesimisti v živote, hlavne v programovaní. Toto je také induktívne, hej, že muselo to niekde začať. Prvá storka sa nedala s ničím ešte porovnať. To sa rieši tak, že vlastne sa určí nejak arbitrárne. Vy si zoberiete typickú úlohu v prvom šprinte, takú nejakú, ktorú očakávate, že sa bude typicky vyskytovať v celom tom vašom projekte, a dáte jej umelo nejakú z týchto hodnot z pravidla niekde zo stredu. Napríklad trojku alebo peťku. Dám teraz príklad, aby to bolo jasnejšie. Predstavte si, že máme story, ktorá je pomenovaná, že vloženie produktu do e-shopu. Čiže nejaký majiteľ e-shopu vkladá opis toho produktu do toho svojho e-shopu a ten tým povie, že OK, toto bude trojka, naša referenčná user story. Potom príde ďalšia user story, ktorá bude, že zaradenie produktu do kategórie. A vy už môžete začať premýšľať, OK, zaradenie produktu do kategórie v porovnaní s tým vložením produktu do e-shopu, je to väčšie, je to rovnaké, je to menšie? Teraz schválne, že kto by povedal, že to je niečo väčšie? Kto by povedal, že to je porovnateľná zložitosť? Kto by povedal, že to je menšie? OK, ja by som tiež povedal, že to je menšie. Hej, dal by som tomu možno dvojku, alebo ten tým by tomu možno dal dvojku. Čo niečo takéto? Story 3. Zobrazenie zoznamu produktov. Čiže zákazník príde a chce si iba zobraziť, že čo je v ponuke. Predtým sme mali tieto dve hodnotenia. Čo by ste dali takejto storke? Ruky hore, kto by dal jednotku? Dvojku? Trojku? Peťku? Wow, OK. Dobre. Tak dajme tomu, že by to dopadlo dvojkou. Hej. Lebo teda, dobre. Zobrazenie zoznamu produktov versus vloženie produktu do e-shopu. Hej. Pozrite sa, že je to rovnaké, alebo nie je to rovnaké. No tak toto je len nejaký view. Hej. Tuto možno musím aj niečo zapisovať. Hej. Možno, že to bude aj relatívne zložité, to zapisovanie, neviem. Hej. Ale jasné, teraz je to akože varenie z vody v tejto prezentácii, lebo vy by ste to v prípade toho vášho softveru mali vedieť oveľa lepšie. A tá diskusia by netrvala 2 sekundy,
ale trvala by možno 20 minút pokojne. Hej. To sa môže stať, aj sa to bude stávať. Scenár 4, že kompletný nákup od vloženia až po platbu. Čo z týchto čísel by ste dali? Kto by dal 5-ku? Trojka by sa našla nejaká? To asi nikto. Dobre, 8-ku? 13-ku? No, 20-ku? Dal by niekto viac? Tuto nekonečno? Nekonečno sa dáva vtedy, keď sa vám to javí, že tak veľké, že toto fakt musíme ísť rozbiť, že vážení, toto sa ani nehrajme na tie čísla. Hej? Dobre, ja by som sem dal možno 8-ku. Ďalší scenár. Pridáme do tej stránky chat s helpdeskom. Poznáte to, hej? Prídete na Alzu a tam vás niekto vyzýva, že povedz mi o svojich problémoch. Hej? Jaké číselko sem? Ako? Záleží na čete, že čo všetko by to vedelo a tak ďalej. Toto by bola presne tá debata, ktorá by nastala v tom týme. Hej? Lebo ľudia, niektorí ľudia by hodili možno ďalšiu 8-ku, niektorí by dali nekonečno, na konci by sa možno na niečom zhodli, povedzme na 20-ke. Hej? Keby sa mimochodom zhodli na 20-ke, tak to už je signál, že to chcete rozdeliť na menšie. Hej? Lebo skúste si spraviť 20-ku do vášho šprintu. Hej? A nebudete to mať rádi, hej, keď tie storky budú veľké. No, čiže sami ste videli, ako ste dvíhali tie ruky, že v žiadnom prípade ste sa nezhodli. Samozrejme, že ste o tom veľa nevedeli, hej, však to je celý hypotetický scenár, ale k tomu to bude dochádzať aj v tých vašich projektoch, ktoré sú vám oveľa známejšie. A teraz, naozaj nie je cieľ sa na prvýkrát zhodnúť. Cieľ je buchnúť na stôl tie čísla, vidieť tam tie rozdiely a začať sa o tom baviť. A vy za chvíľu zistíte, že aha, my sme na toto zabudli, tak ďalej. Keď budete sa snažiť v hlavách skonštruovať tie odhady, kladte si napríklad takéto otázky, že musíme sa chytať dátového modelu? Musíme meniť API medzi tými komponentami, ktoré tam máme? Koľko nových obrazoviek to bude, že tam musíme spraviť? Ideme iba nejakú upravovať, alebo že kompletne novú, ktorú tam treba zaintegrovať? A koľko nových tried to možno bude znamenať? Cez koľko modulov pôjde ten scenár, že musíme sa chytiť každej jednej veci prakticky, ktorú v tej appke máme, alebo vieme odizolovať riešenie tej storky len do nejakej jednej alebo dvoch? Vieme to napríklad spraviť celé iba na frontende, hej, alebo musíme ísť aj na backend a tak ďalej. Takéto úvahy vám budú pomáhať pri odhadoch. Hej, proste storka, ktorá vyzerá podobne, že akože zvonka sa to môže javiť tomu používateľovi približne rovnako zložité, tak ak vnútorne jedna z nich musí ísť aj na backend a musíte meniť ešte aj dátový model a neviem čo, a tá druhá si to vybaví iba na frontende, je dosť možné, že tá druhá bude jednoduchšia a že dáte nižšie číselko. Hej, čiže skúste takto nejako aspoň týchto zopár, hej, si na začiatok brať. Potom neskôr si vymyslíte aj vlastné a pôjde vám to čoraz ľahšie a ľahšie. Dobre. Prečo na to odhadovanie používame takýto zložitý postup? Šimko tu o tom už pol hodinu rozpráva. Prečo? Prosím? Pre success? No, pre úspech projektu, myslíte? No áno, ale prečo? Prečo by sme to nemohli robiť nejako jednoduchšie? Jednoduchšie to nefunguje? No ale prečo to nefunguje jednoduchšie? Takto, že najjednoduchšia možnosť, ako urobiť odhady, aká? Že ten najmudrejší z nás povie, že to je 8-ka. Nie je to jasné. Kde tu je problém? Pre ňoho je to 8. Čo ešte by s tým mohol byť problém? Ako vieme, že je najmudrejší? Presne. Hej. On sa môže dosť mýliť. Tam
Áno. Čiže keby to niekto len tak tresol, vôbec neprebehne tá diskusia, vôbec sa nepríde na všetky tie veci, ktoré s tým ako treba robiť. Čiže ten odhad by bol akože zúfalo zlý. Hej? Riziko, že odhaduje, keď odhaduje len jeden človek, že sa sekne, je že obrovské. Tak dobre, tak vieme, že to musia robiť viacerí. Lenže keď to robia viacerí a robia to tak neorganizovane, tak môže nastať iný problém, že sa ovplyvnia. Čiže ten, ktorý je najmudrejší, alebo najasertívnejší, alebo najväčší extrovert, on trestne prvý ten odhad a ostatní, ktorí si možno mysleli aj niečo iné, si zrazu povedia, no ja som ale pako, ja som dal úplne, že odveci číslo, no to nebude tak, hej. Čiže Fero povedal, že to je trojka, to je jasné. Ja som si myslel, že to je dvacka. Hej. A ja nemôžem teraz povedať dvacku, keď Fero povedal, a on je múdrejší Fero než ja. Hej. Ja keď poviem dvacku, tak ako sa mi vysmejú, tak ja poviem len peťku alebo osmičku. Hej. Lebo som taký ako, bojím sa trošku toho Fera, on je taký hr. Hej. Takýmto vzájomným ovplyvňovaním takisto dôjde k efektu, že jednoducho nepríde sa na tie veci, pretože sa tam neukážu tie rozdiely. Alebo si ľudia povedia, no budeme tu kratšie, výborne, tak ja poviem to číslo, ktoré povedali ostatní, aby sme nemuseli diskutovať. Napriek tomu som si myslel niečo iné. Hej. Čiže toto by sa stalo. Čiže za to sa to robí tak, že každý si premyslí a naraz sa buchne a vtedy už nie je vyhnutia. Vtedy sa tie rozpory ukážu, tá diskusia bude nevyhnutná a dospeje sa nakoniec k oveľa lepšiemu odhadu. Teraz, počas tej diskusie sa veľmi oplatí robiť nasledovné. Opäť máte otvorený ten váš nástroj na evidenciu úloh a tuto do toho description, toto je nejaký screenshot z Jiri, hej? Jeden z vás, tak ako diskutuje ten tím, tak zapisuje tam, že všetko, čo sa hovorí. Hej. Každý detail, na ktorý sa príde, že aha, my musíme zasiahnuť do tejto tabulky, výborne, tak on zapíše, že musí sa upraviť dátový model, tá tabulka, tam sa niečo doplní. Obrazovky sa vymenujú, ktorých sa to má dotknúť a tak ďalej. Čiže zrazu vám tu vznikne pomerne obsiahlý opis toho, že čo vlastne sa má urobiť s tou storkou. A to sú dve muchy jednou ranou, lebo vy to prediskutujete, urobíte dobrý odhad a navyše k tomu máte zadarmo ten opis. Ten podrobný opis, ktorý vy potrebujete od tej storky, aby splňala tie vaše definition of ready a aby niekto, kto si k tej storke potom o týždeň sadne, tak aby rovno vedel, čo má robiť. Hej? Aby to nemusel už zisťovať, aby si nemusel domýšľať. Hej? To všetko tam už bude. Čiže toto je akože že top most praktika, ktorú si prosím, akože z dneška odneste, že keď budete robiť odhady, tak zapisujte všetko, čo sa povie. Dobre. Celé to možno bude trvať dlho. Na toto upozorňujem dopredu. Kľudne hodinu až dve. Hej. Predtým, než vôbec ten šprint odpálite, môžete stráviť diskusiou o odhadovaní, ale je to akože worth it. Hej, proste oplatí sa to, výrazne sa to oplatí. Odhalíte rizika, odhalíte problémy. OK, čiže zhrniem to teraz. Čo robí na začiatku šprintu? Ohodnotíte tie storky pomocou planning pokru. Teda každý si pomyslí, preštuduje si teda príbeh, pomyslí si nejaké hodnotenia. Hodnotenia sa dajú na stôl. Zistí sa, či je zhoda. Keď nie je, diskutuje sa, až kým zhoda nie je. Potom rozhodnete, koľko príbehov si zoberiete, podľa toho, koľko viete, že stíhate. Rozdelíte si príbehy na úlohy, dohodnete si, kto na čom bude pracovať a vtedy sa môžete rozísť, prípadne môžete začať teda naozaj reálne na tom robiť. Dobre, to je všetko, čo na dnes mám. Sú ešte nejaké otázky? Dobre, dúfam, že sa vám v tomto bude dariť. Som si istý, že sa bude nakoniec, ale prvý, druhý šprint možno vôbec nevyjde. Budete v tom tápať a tak ďalej. Patrí to k tomu, nedá sa s tým veľa urobiť. Postupne sa to dá naučiť, ale.
Nič? Tak v takom prípade ďakujem za pozornosť.